Záhorácky Mariášový klub opäť po roku usporiadal v Holíči už 11. ročník tradičného Mariášového turnaja o pohár primátora mesta Zdenka Čambala. Ten na úvod privítal 66 prihlásených hráčov z bližších či vzdialenejších častí Slovenska. Dovoľte aj mi, aby som vás čo najsrdečnejšie privítal na tradičnom Mariášovom turnaji tu na špici v Holíči. A želám vám, aj keď je taká trošku smutná sobota, aby pre vás bola kartovo veselá. Nech máte šťastie, lebo keď není šťastie darmo, že ten list je taký či onaký, ale aj to šťastie pri tej hre musí byť. Takže udržať aj emócie na úzde, lebo mne keď ten list nejde, tak vtedy viem byť trošku jedovitý, ale karty sú o tom, že ste sa stretli a že tie pekné poháre aj tie ceny si odnesú tí najlepší. Turnaj sa hral v určenom časovom limite podľa pravidiel Slovenského Mariášového zväzu. Cieľom tejto populárnej kartovej hry je získať čo najviac bodových kariet. Hráči musia popri tom využiť aj svoju šikovnosť a prefíkanosť, aby zahrali kartu správnej farby a samozrejme musia ísť v ústrety aj povestnému šťastiu. Púšťam teraz! Perličkou tohtoročného turnaja bola účasť dvoch pápežov. Nešlo však o hlavu katolíckej cirkvi, ale o Juliusa pápeža z Dolného Lopašova a Jozefa pápeža zo Skalice. Ďalšou zaujímavosťou bola aj prítomnosť jedinej ženskej účastníčky Moniky Kujovskej z Michaloviec, ktorá nám prezradila, že sa tejto kartovej hre venuje už od svojich 15 rokov a do Holíča prišla zabojovať o tie najvyššie priečky. Tohtoročným víťazom a držiteľom putovného pohára sa stal Michal Petráš z Mariášového klubu Skalica. Páča, toto je putovný pohár, odovzdaj Druhé miesto obsadil Anton Jurkovič z Pezínka. A z tretieho miesta sa mohol tešiť František Mikolášik z Ružíndola. Z domácich účastníkov sa najlepšie umiestnil Jan Rajčák, ktorý skončil na 35. mieste. Okrem prvých troch najlepších boli ocenení vecnými cenami aj ďalší hráči a tak nemuseli odchádzať sklamaní. Atmosféra 11. Mariášového turnaja sa niesla v duchu súťaživosti, ale najmä kamarátstva a dobrej nálady. A komu tento rok nešla karta, môže prísť zabojovať o lepší výsledok opäť na budúci rok.